Martin, ešte sa opýtam na ktorejšie výsledky, ktoré si dosiahol, alebo ktoré máš za sebou. V podstate už jazdím 12. rok. Počas tých 12 rokov sa mi podarilo získať 8 titulov majstra Slovenska v rôznych kategóriách a skupinách. Takže každé 2 roky zhruba som mal nejaké iné autá v iných skupinách, takže to je také zmiešané, ale nie ich 8. Čo sa týka momentálne toho auta, čo máš, Ford Focus je to, áno. Chcem sa spýtať, povedz nám, aký to má výkon motora, aký to má obsah motora, koľko to má koní a koľko to také auto stojí. Tak ono osobne je ťažko hovoriť, je to náš vlastný vývoj, tie peniaze tam išli postupne, radšej to nechcem rátať, lebo to by asi bola nepríjemná informácia pre našu peňaženku. Ale v každom prípade je to čistý kopcový špeciál, ktorý je osadený s motorom Ford Cosworth s výkonom 634 koní. A vlastne celé to pohonové ústrojenstvo je použité tiež, ako bolo v minulosti, ak boli Escorty, Cosworthy, tak vlastne to je ten princíp, čiže 4x4. Martin, spýtať sa chcem, ja som na tých kopcov niektorých odjazdil, čo jazdí, že ty poznáš každý kopec na Slovensku, ale to nie ja, to tam. Chcem sa spýtať iba takú vec, že Janko Vršok, ktorý je tvoj domáci kopec, ktorý jazdíš, koľko dosal rýchlosť maximálnu, ten cieľ je taký najrýchlejší tam, a koľko tam sa že tú rýchlosť? Podľa tých dát, ktoré to zaznamenalo, tak je tam niečo medzi 190 až 200. To môžem povedať, že to by sa neprevezol nikto z nás, čo tu jazdí, v také rýchlosti, ako sa to jazdí tam. A pezínska baba, ktorá sa jazdí, tento sa nešla, bolo zrušená, hej. A pezínska baba je do predátočky maximálne rýchla a tam máš akú rýchlosť maximálnu. Tam to ide vlastne na maximálku, tie kopcové auta nemajú nejaké príliš veľké maximálne rýchlosti, tam je to nejakých 210, 215 maximálne. Chcem sa ešte spýtať, čo sa týka sezóny jedného roku, koľko stojí taká sezóna pre vás na také auto, čo jazdíš tu? Koľko to je približne finančne, nemusím povedať presne, ale koľko? Toto sa veľmi ťažko hovorí, pretože záleží od toho, čo sa s autom stane. Za predpoklad, že sa nič nestane, že to bude iba o pneumatika, o benzíne, o režii na ľudí, tak to možno vyjde nejakých, ja neviem, 15 000 eur približne. Pokiaľ sa náhodou niečo s autom stane, že sú potrebné investície do motora, alebo neviem, do buferákov, alebo do niečoho, tak sa to môže výrazne predrážiť. Takže počuli ste, budeme jazdiť Zbiejovce za 7 eur a nie za 15 000 eur. Ivan, daj ešte niekúžu na jednu otázku. Ešte máme tu jednu otázku pre Ečiho. Ja ako organizátor, jeden z organizátorov sa chcem opýtať, aký máš názor na našu trať, na našich ľudí, pretekárov, tú techniku. Pre mňa je toto veľmi príjemné prostredie, som prekvapený, že to je tu takéto pomaly o veľkých Zbiejovcach som v živote nepočul, až vďaka tejto trati. Potom som to začal trochu pozerať na internete, skôr než som sem išiel a keď som to videl, tak naozaj mám z toho veľmi dobrý zážitok. Na to, aby si človek dobre zajazdil, nepotrebuje minúť ani veľa peňazí, nepotrebuje ani niekoľko kilometrové trate, ani nič v podstate. Toto je presne to, čo človeka uspokojí za málo peňazí, je tu dobrá kamarátska atmosféra, ja v tom nevidím problém. Myslím si, že toto je ideál na rast ďalších jazdcov, ktorí potom môžu pokračovať. Toto, ako ste počuli, ja som sa s Martinom previezol a Martin, môžem povedať, ako šofér je veľmi, veľmi dobrý na vysokej úrovni, čo sa týka šoférovania v aute a patrí mu toto šampanské a jemu spolujazdcovi a ďakujeme za jeho účasť. Dúfam, že príde na budúce medzi nás, Martin. Ja ho nepíšil. Takže Martin, ďakujem vám pekne, čakám ťa na budúce, dúfam, že prídeš, keď to bude dať. Veľa úspechov, pretekov do vrchu, si pre mňa veľkým vzorom a ja sa rádim.
Ja by som chcel ešte touto cestou poďakovať aj usporiadateľovi za to, že ma tu pozvali a ďakujem aj vám všetkým za príjemné strávenie popoludne na tomto podujatí. Ďakujem. Ďakujem pekne. To vypiju, to nie je problém. To mi nedávaj! Tak napije sa sám, tak nechaj. Živio! Pekne, pekne. Kategória A2. Na 4. mieste. Dušo! Ale hýbaj, Dušo! To je ono. Ale hýbaj hore! Servus! Servus! Do piči, ide! Veď sa nebo! Čo robíš? Ne! Radšej vypí! Už tam není! Je tam!